Čaute motorradiaci, vítajte pri testiku inovovaného BMW R1250 RT. RTčko má nový vodníkový boxer, ktorý už je aj napríklad v GS-ku, alebo bol aj v predošlom RTčku, len toto je taký lightový facelift. A na novom vodníku sme si pochvalovali hlavne dobrú dynamiku. My sme lietali s novým RTčkom po celom Slovensku, aj sme vyskúšali maximálku, tá je mimochodom okolo 205 pri plnom zaťažení dvoma osobami aj 3 kufre. A musím povedať, že ten podvozok aj pri plnom zaťažení, aj ten motor si dokáže potiahnuť od rýchlosti chôdze, naozaj od rýchlosti chôdze. Ten boxer bol vždy neuveriteľne jemnúčky pri nízkych rýchlostiach, pri posúvaní sa niekde na parkovisku alebo v zápche, alebo kde, keď sa len potrebujete o 2 metre posunúť, tomu vždy išlo perfektne, naozaj. A od takejto takmer nulovej rýchlosti až po tú maximálku 205 alebo 210, to RTčko ide až neuveriteľne. Čiže naozaj tá dynamika už je poriešená. Ten boxer je v RTčku naladený rovnako ako na GS-ku, to znamená 136 koní a 142 Nm. Dokonca aj hmotnosť zostala rovnaká oproti tej verzii predtým. Najvýraznejšou novinkou je asi nová maska, ktorá je taká ostrejšia. Nie sú tie svetla také obrovské ako boli. Je tam kompletné LED osvetlenie vrátane zákrutového. To znamená, že pri prejazde zákrutov si tá motorka prisvieti do toho miesta, kam jazdec potrebuje vidieť. A celkovo tá maska, vďaka tým novým svetlám, ktoré sú menšie, je taká akoby vzdušnejšia. Ona je trošku akoby nižšia a vzdušnejšia. Je tu možnosť adaptívneho tempomatu, ktorý sme tiež už vyskúšali. Majú ho iba dve, respektíve tri motorky zatiaľ na trhu. A keďže Bavorák má aj novú prístrojovku, 10-palcovú TFT-čkovú, čo je najväčšia spomedzi motoriek, tak aj celý tento kokpit je taký vzdušnejší, ľahší. Predtým to mal Bavorák tak, že sem ste si vedeli vkladať navigáciu, originálnu bavorácku a tak ďalej. To už nie je potrebné, pretože navigačné pokyny, aj vrátane zrkadlenia alebo mapy, vedia byť zobrazené na prístrojovke. Bavorák vždy mal až dokonale rozvrhnuté prístrojovky. A pozrite sa na túto dokonalosť. Otáčkomer, rýchlosť, kvalt, nič viac nie je potrebné. Máte tu drobnosti ako teplotu, hovadinky, hej, rádio si pustím. Ale nič viac na základnú jazdu nepotrebujete. Všetko ostatné si potom už viete naklikať počas jazdy. Samozrejme, viete si to spárovať s bavorackou apkou, potom vám to ukazuje aj navigačné pokyny a všetko sa až neuveriteľne intuitívne ovláda vlastne týmto ovládačom. Bavoracké kolečko poznáme takmer všetci, štvorsmerové menu, veľmi ľahko sa v tom hýbe, blinkre, plexi hore dole a adaptívny tempomat. Tu sa nastavuje vzdialenosť, ktorú chcete mať od auta pred vami. Ten tempomat je to veľmi dobrá a praktická vec. Dokáže udržiavať vzdialenosť od auta pred vami v troch nastavených vzdialenostiach. Keď to auto zmizne, tak motorka sa vráti na rýchlosť, ktorú si mal nastavenú predtým. Počas toho môžeš normálne aj kvaltovať, aj pridávať plyn a ten tempomat stále funguje. Naozaj je to veľmi dobrá vec. Treba si na to trošku zo začiatku zvyknúť. Je to trošku nezvyčajné nechať motorku za seba brzdiť, ale keď už sa s tým zžiješ, potom je to veľmi pohodlné. RTčko si stále zachováva tú až neuveriteľnú milimetrovú super ovládateľnosť pri nízkych rýchlostiach. Ono sa veľmi dobre rozbieha. V nízučkých otáčkach to malé posúvanie, spojkovanie niekde v nejakých sťažených priestoroch a v zápche a tak ďalej vám RTčko neuveriteľne uľahčuje aj vtedy, keď ste zaťažení dvoma plnými kuframi. Jediná vec, ktorá v takýchto situáciách vadí, je to, že si jednoducho neviete predkopnúť dopredu a niekde sa zachytiť nohami, pretože jednoducho tu zavadzajú válce. Musíte sa úplne rozkročiť. Čiže čo sa týka dynamiky alebo takej jemnej ovládateľnosti v nízkych rýchlostiach alebo aj maximálky, si dovolím povedať, že RTčko je lepšia voľba než napríklad K1600 Gran America, pretože
dokáže jazdiť naozaj rýchlo, dokáže potiahnuť a tá ovládateľnosť a ten podvozok v nízkych rýchlostiach je naozaj neuveriteľný. Tak neuveriteľne dobre aj pri plnom zaťažení funguje ten podvozok na našich rozbitých cestách. My sme polietali od diaľnic po treťotriedne cesty úplne všetko a musím povedať, že vo veľmi veľkom pohodlí. RTčko má naozaj všetky drobnosti dotiahnuté do posledného detailu. Je vidieť, že tí vývojári rozmýšľali veľmi prakticky a že po tých rokoch RTčko vlastne už existuje viac ako 40 rokov, takže majú 40 ročné skúsenosti na to, aby ich implementovali do motorky a to naozaj teraz stalo. Napríklad zadný kufor je osvetlený, tie kufre sa veľmi dobre ovládajú inak a dá sa všetko centrálne zamykať. Tuto je také centrálne zamykanie a vtedy sú zamknuté odkladacie priestory aj všetky tri kufre. Môžeš si byť istý, že môžeš odísť od motorky a všetko je zamknuté. A samozrejme všetko sa ovláda bezkľúčovo diaľkovým ovládačom, vrátane tankovania. Ďalšia z veľmi pozitívnych vecí je spotreba. My sme naozaj lietali tie rýchlosti, ktoré som vám spomínal, vrátane aj takých celkom svižných. A nedostali sme sa cez spotrebu 5,5. To je neuveriteľné. Naozaj to je na dnešné časy až neuveriteľná spotreba. Jediná taká drobnosť, ktorú musím vyčítať novému RTčku je to, že mobil sem sa síce krásne zmestí a dá sa tam aj krásne zamknúť takýmto malým cuplíkom, ktorý tam automaticky zaskočí. Ale keď už ho chcete nabíjať počas jazdy, tak jednoducho sa tam nezmestí. A to ja mám pritom ani nie až tak veľmi veľký mobil. Ale jednoducho sa tam nevojde a ja ho zamknúť, zavrieť jednoducho neviem. Čiže musíš jazdiť s otvoreným týmto deklikom. Našťastie nezavadzia riadidlám, takže môžeš počas jazdy ísť s otvoreným deklikom a nabíjaš si mobil. Naozaj RTčko v tomto balíku, v akom ho máme, je až neuveriteľne praktická a dynamická motorka na cestovanie vo dvoch. Wow, že super cestovateľ. Ďakujeme BMW Motorrad, že nám nové RTčko požičala a ďakujeme aj vám, že naše videjka sledujete. Nezabudnite si kliknúť aj na ten odber. Majte sa, vidíme sa. Čaves.